hrať tu na túto hru a môjim cieľom je dostať ďalší barák na vyššiu úroveň. Čiže na túto najvyššiu úroveň, aj keď to nie je tak, ako by som chcel. Chcel by som to o úroveň vyššie, idem si kúpiť nejaký karu. Tu na bike. Nejaký mám 7000. Tento vrak si môžem napríklad kúpiť. A tu ho viem dať a budú mi chodiť rýchlejšie peniaze. Mali. No dúfam, že to funguje. Dúfam, že mi funguje všetko, aj mikrofón, všetko proste. A ak sa vám moje videá páčia, tak dajte like a odber. Ale jasné, že ja so svojou tvorbou nekončím. Ale prosím, ma to nebaví v kuse natáčať a vy mi nedávate žiaden odber. Proste. Chápete? Tak veľmi ma to pokračujú. A ľudia, to ďalšie som pozeral cez tú prestávku, to je helikoptéra na mojom, tu je hazická budova a je tam aj helikoptéra, čiže helikoptéra, aby som bol presnejší. A tá stojí 5000 a potom je policajná, ktorá stojí helikoptéra a tá stojí koľko? Tá stojí 8. To si niečo kúpim? Čo si kúpim? Čo som si kúpil? Aha, druhé poschodie. Skôr. Inak si viem niečo kúpkať. Ja si toho tu veľa kúpiť. Tu na. A tu som na tom mojom hlavnom, tu mám veľa vecí, tu si viem aj vymeniť baraky za mnoho, no proste ich mám všetky.
nič, nechám to tak. A ja tu mám tento teraz. Toto je druhý, toto je z edície, čo som si vybral. Ale tu je ten druhý, čo si viem vybrať, a tu je tá policajná. A toto mám iba na 90%, lebo 98%, lebo tam nemám tú helikopteru a tu som si tú helikopteru už kúpil. No a keď pôjdem do domu, tak mám aj veľa autičiek. Pár autičiek, nie tak veľa. A tu vidíte, tu je aj to tradovanie, o ktorom som hovoril. Vidíte? O ktorom som hovoril. A tu si viem niekomu akceptovať. A tu sú aj takéto tieto F peniaze a on mi to dáva auto. Jasné, že to chci. A ja mu dám napríklad... Čo mu dám napríklad? Toto mu dám. Dá mi to. Dám mu toto a accept trade. A dám to potvrdil. Tak mu dám ešte niečo, napríklad... turbomotor. Dám mu napríklad ešte tento monster truck. A tento. Ešte toto mu dám. A hádam mi to schváli. Accept. Ešte mu dám všetky. Čo? Haló. Nie. Haló, čo sa pokazilo? OK. Tam ešte týchto 50. 3-0. Accept. Hádam mi to. On to schváli a bude mať nejaké auta. Bude mať nejaké auta. Čau. Ináč mu to zruším. A vám to môžem ukázať, čo chcem. Iba čo som to zabol čas tým. Tunak. A vidíte, mám 6 miliónov a tá ona, druhá, stojí asi 8. Mám pocit, že 8. No tak a už som to hore. Tunak je ten môj baráčik. Tunak vidím von hore. A tunak, hádajte čo. Helikoptera. Som vedel cez ňu prechádzať. A tu má zlietnúť. Vidíte? Helikopter. A mám nejakú slabú renderovanie. To bude to, že je noc. No. Bude noc. Tu má iba hazlická, aby si je nejaké normálne. Tu je nejaká takáto lietadla za VIP pasy. Jedlo. Proste toho veľa. Ešte aj keď mám všetko, tak je veľa toho, čo by som chcel. Takáto by už mohlo byť všetko, priatelia. Viem, že som neurobil celý ten barák, nesplnil som tú výzvu. Taká čus!